jasné. Ale dnes sa slávi Svetojánska noc. Dobre, teraz nám Šaboleta porozpráva život svätého Jána, hej? Prečo práve ja? Je to jasné, Šaboleta. Vie všetky povesti o svätých. Vie všetko o živote, smrti a zázrakoch svätých. Spiridio, oddychni si na chvíľu. Nech rozpráva. Takže Do toho. poznáme troch svätých Jánov. Svätý Ján Krstiteľ, Svätý Ján Evangelista a Svätý Ján z Lateránu. Troch? Hej, a svätý Ján z Porta Latina? Blázonko? Viete, sú veľa lepší speve. Však, Spiridio, zaspievajú vám niečo. Výborne, rada si niečo vypočujem. Máme zaspievať Ježiš, ktorý si tam hore? Ježiš nie je tam hore. Akože nie? Ježiš nie je tam hore. Chápeš? Hádam si nemyslíte, že Ježiš sedí v nebi, nič nerobí a vyžaruje slávu za spevu anjelov a svätých. A kde je? Ježiš je všade. Aj na zemi. Nám ale Don Filipo povedal, že je v nebi. Ale prosím vás, je... Čo ste im to povedali? Len to, čo som sa naučil. Aj z modlitby Otče náš. Neviete náhodou, kam išiel? Neviem, ale príde. Ticho, deti, utíšte sa. Otec František Ksaverský vás prosí o pozornosť. Vďaka. Prv, ako budeme jesť toto zviera z Brazílie, chcel by som si spomenúť na našich bratov misionárov, ktorých práve v Brazílii zjedli kanibali z Karibiku. No tak, ukáž sa. Plače kvôli misionárom? Nie, plače kvôli Moriakovi. Je veľmi precitlivená. Čirifi. Byl som vojvodu z Capraroli. Musím ujsť. Idem s tebou. A kam? Sám neviem, kam ísť. A teraz mi už nedokážete pomôcť ani všetci spolu. Don Fili. Postarajte sa o Leonetu. Ale ja... Nedá sa. Nie. Dostaneš, čo ti patrí! Pomoc! Pomoc! Aj tak ťa chytím! Neutečieš mi, dostanem ťa! Stoj! Tu máš! Takže vy ho nielen dostávate, ale ak sa dá, tak ho aj štedro rozdávate. Život je taký sil. Všetko sa vracia, kto dostal, dáva. Aj hovno. Ak nemáme iné, uspokojme sa s tým, čo máme.